každý ho zahodí. A do prehliadača si vyťukajte nevyhorený.forbes.sk. A nevyhorený s mekými .forbes.sk je to špeciálny projekt, nielen na dnešný deň, ale všeobecne, ktorý sme pre vás pripravili a dnes ho špeciálne spúšťame. Sú tam príbehy ľudí, ktorí prekonali vyhorenie, ako sa im podarilo dostať sa späť do normálneho života, postaviť sa na nohy. Je tam test, môžete sa otestovať, ako veľmi ste ohrození týmto nešvárom. A zatiaľ, čo budete ťukať do mobilov, tak ako to robíme denne minimálne 200 krát, tak ja zavolám členov nášho panelu na tému vyhorenie. Takže poprosím vás, privítajte Jakuba Ptačina, dizajnera, speakera a veľký potlesk popri tom, ako ťukáte do telefónu. Ahoj, Jakub. Ahoj. A sadni si sem. Výborne. Ďalší potlesk. Marie Salomonová, CEO a zakladateľka projektu Nevypusť duši. Potlesk. Zdravím, Marie. Nech sa páči. Privítajte potleskom Dominiku Žiakovú, Head of Investor Relations IPM Group a členku tohto ročného 30 po 30 rebríčka na Slovensku. Ahoj, Dominika. Čau. A aby sme to mali naozaj odborné, tak ešte jeden potlesk pre psychiatra, psychoterapeuta Martina Ondrejkoviča, ktorý má síce poranenú nohu, ale vyjde až na pódium. Poprosím, potlesk. Taký, ahoj. Ahoj. Nech sa páči. Takže, vybavil som nám úplne kľudné publikum, lebo všetci budú sa testovať v našej novej aplikácii. A my sa môžeme zatiaľ len tak rozprávať, nebudú žiadne otázky. Otázka na úvod. Vaša osobná skúsenosť s vyhorením je aká? Prečo tu vlastne dneska sedíte? A spýtam sa, Martina, ktorý minimálne teda má to v popise práce. Mali by fungovať tie mikrofóny, oni sa zapnú. Takže Martin ide? Číslo? Skús iný. Haló? Á, výborne. A môžeš možno podať ostatným tie ďalšie. Tak. Takže Martin, čo je vlastne to vyhorenie? Pýtal si sa na osobnú skúsenosť najprv, nie? Moja bola bolestná. OK. Čo je vyhorenie? Vyhorenie poprvé nie je psychiatrická diagnóza. OK. Neexistuje v medzinárodnej klasifikácii chorôb ako psychiatrická diagnóza, ale je pod kategóriou problémov so zvládaním života. OK. A je to... popisuje sa, alebo má veľa definícií, pretože nie je úplne ustálená definícia, ale taká, čo sa mne najviac páči, je, že je to stav úplného mentálneho, fyzického a emočného vyčerpania, ktorý vedie k strate ideálov, motivácie, zmyslu a energie. OK. A teraz späť teda k tej osobnej skúsenosti, keďže bola bolestná, čo to znamená? Syndrom vyhorenia má niekoľko fáz a ja som sa dostal úspešne do tej poslednej, kedy som skončil s medicínou ako takou. 6 mesiacov som v podstate nevychádzal z domu. Problém bol pre mňa ísť napríklad na úrad práce, vybaviť si podporu. A do medicíny som sa vrátil po 12 rokoch, takže... Okay. Takže ja som sa tak dopracoval úspešne až tam. Je to zaujímavá skúsenosť. OK. Miška, vaša motivácia rozbehnúť projekt, ktorý ste rozbehli, vznikla z čoho? Nevypust duši vzniklo jako kampaň dvou studentek, které teda úplně nevyhořely, ale my jsme obě dvě psychiatrické pacientky, jedna s úzkostí a jedna s depresivně úzkostnou poruchou. A
upřímně některé projevy vyhoření, jak mi dá možná pan doktor zapravdu, velice připomínají projevy deprese a úzkosti. A takže nakonec teďka v projektu, který máme, který se jmenuje Prevenci zejména, tak pracujeme právě hodně s mladými lidmi a na středních školách s úplně tou základní prevencí, ale třeba na vysokých školách se studenty pracujeme už přímo na prevenci syndromu vyhoření. A takže nás k tomu vedla osobní zkušenost vlastně s duševníma obtížema a s duševní nepohodou, při které jsme si připadali, že jsme úplně sami, ačkoliv každý čtvrtý člověk na světě si za svůj život nějakýma duševníma obtížema, dokonce klasifikovatelnýma jako onemocnění, projde. Ale z nějakého důvodu se o tom prostě nemluví, nebo teďka možná už o něco více mluví, ale tenkrát, když jsme tím poprvé procházeli my, tak to tak nebylo v Čechách. OK. Jakub, tvoja zkušenost je aj popísaná, keďže si súčasťou toho projektu, ktorý sme sa rozhodli spraviť práve preto, že chceme prispieť aspoň trochu k riešeniu toho problému, ale možno pre ľudí, keby si povedal pár vied o tom, ako si sa ty s tým vyrovnával? Ja som si diagnostikoval nádor na mozgu, takže ak sa vám to náhodou stane, budete si googliť tie veci, ktoré sa vám dejú, tak je dosť veľká šanca, že prídete k nejakej rakovine. Ja som prišiel k tej na mozgu. A vlastne som mal rozostrené videnie asi 2-3 mesiace, čo pre dizajnera celkom problém a stále som bol unavený. Ja som nemal nejaké že psychické, že som nemal chuť, ja som práve že mal chuť pracovať, len sa mi to nedalo, lebo som musel buď spať, alebo som nevidel, čo robím. V práci, v sajdžiku, na záchodoch som spával a takéto veci, takže to bolo u mňa to, ako sa mi to stalo. Ale ja som vyhorel before it was cool, takže ja som ani nevedel, že to bolo akože vyhorenie, až potom tak nejaký rok, dva, keď som si o tom čítal, tak som zistil, že asi to je to, lebo pomohlo mi, keď mi to už tá neurologička povedala, že pred tým CT-čkom, alebo na čo som to bol objednaný, kvôli tej fiktívnej rakovine na mozgu, by som si mal dať 2 týždne iba tak pauzu. Takže to bolo to, kedy som vlastne pochopil, že asi niečo robím inak. A tým, že ja som o tom, alebo nejakom násmečku som mal nejaký rozhovor o tom 2, 3, 4 roky dozadu, tak za mnou chodia teraz akože ľudia nejak s tým, alebo tak sa so mnou chcú o tom baviť. A som si tam identifikoval také 3 ako keby veci, že čo to je. Jedna je nejaké, že mentálne zdravie, čiže veľký problém, že sa o tom v tých našich krajinách moc nehovorí. Mm-hmm. Ani si to ako neuvedomujú ľudia, že to vie byť niekedy príčina, že niečo máš v sebe a niečo ti to akože viacej spustí. Potom som zistil, že to vie byť často výhovorka, čo sa mi ťažko asi posudzuje, lebo takto sa dá ľahko povedať, že iba to moje bolo naozaj sné a tie vaše nie sú. Ale akože už sa mi to tak párkrát stalo, že hlavne teraz, ak sa o tom tak viacej píše, že za mnou tak niekedy príde človek s tým, že akože o to, že sa s tebou rozíde frajerka, tak si akože vyhorel, že to nie som si akože úplne istý. A potom sú tam dve také, že tie pracovné, že buď si to posral s manažmentom, že si si proste to naložil veľa a musíš sa k tomu potom aj tak postaviť, keď sa upokojíš, že si to inak urobiť, aby si na budúce nevyhorel. Alebo že to je najjednoduchšia vec, čo sa strašne často stáva v tom, čo ja robím, nedostatok fyzického pohybu a nedostatok vyvažovania toho mäkkého stresu alebo takého toho pracovného s tým, že sa proste potrebuješ aj fyzicky nejak vyšťaviť. Mm-hmm. A toho ja vidím okolo mňa najviac, že ľudia si akože neuvedomujú toto, že na to, aby si vedel podávať výkon pracovný, taký ten meký, potrebuješ mať fyzickú záťaž pre to telo a vtedy ti vie tú kontrolku vyhodiť a toto ja volám, že vyhodenie poistiek, takže ja neviem, či som vyhorel, viem, že mi vyhodilo poistky, že moje telo mi proste vyhodilo poistky, zapojil som naraz myčku, rýchlovarnú kanvicu aj chladničku na tú istú zásuvku a mi to proste vyhodilo a teraz si musím dávať pozor, že koľko vecí tam zapojím do tej jednej zásuvky a už približne viem, že aký tam mám ten istič a kedy mi to vyhodí. OK, a čo si zmenil? U mňa to bolo, ja robím podľa mňa viac vecí, ako som robil vtedy, mm-hmm. Akurát, že viem, že robením viac neurobím viac, to je pre mňa že kritické zistenie, že potrebujem robiť menej, aby som urobil viac, potrebujem mať časti, kedy nerobím vôbec nič, mm-hmm. Ale keďže som cholerik trošku, tak neviem úplne nerobiť nič a hľadám miesta, kde nemôžem robiť nič iné, iba sa sústrediť na tú vec, čo vedia byť napríklad hory, a že lezenie, že keď si myslím, že práve idem zomrieť, tak ako ťažko sa mi rieši nejaké pracovné veci. Otužovanie je jedna z tých vecí, ktorá veľmi pomáha, že nejakých 6 minút v tej ľadovej vode je také, že to telo rieši vtedy iné priority, ako to, či som odoslal ten e-mail. A potom akože fyzická aktivita, že som to strašne, som to znevažoval, a akože nechcem byť taký ten futbalista, čo chodí do fitka a tak. A zistil som, že bez toho sa to proste nedá robiť a že bez toho, aby som to telo nemal zdravé, neviem mať ani tie zdravé myšlienky a dobre a že to je extrémne dôležité a nutné, aby som to mal a nájsť si tú vec, čo ma baví, čo tiež bola nejaká cesta, že zistiť, že v čom mi to funguje. Ale pre mňa je toto, čo ma zachránilo a horí ma zachránili asi najviac. Že to, ísť akože do lesa, mať turistiku, že to je pre mňa to, čo mne, podľa mňa to zachránilo z nejakého long runu. Dominika, možno ten život. Dominika, ty čo robíš na to, aby si držala nejakú rovnováhu? Máš podobné skúsenosti, alebo naopak zastávaš inú metódu, ako sa vyrovnať so stresom? Myslím, že veľmi podobné.
Podľa mňa problém vyhorenia millennials alebo nás v tomto ročníku je to, že máme strašne vysoké očakávania od nás, sme veľmi prísni, trávime veľmi veľa času tým, že keď napríklad sme v robote, tak veľmi veľa akože dáme času do tej práce. A presne ako hovorí Jakub, tak zabudáme na to, že musíme mať nejaké hobby. Že u neho je to napríklad šport, ale myslím, že nemusí to byť vždy úplne že fyzická aktivita, ale môže to byť napríklad, že malovanie, kaligrafia, hocičo, čo nie je o tom, že robím to preto, aby som dosiahol výsledok a aby som sa s niekým porovnal a robím to čisto pre môj oddych. Takže u neho je toto. OK. A tie vysoké očakávania, z čoho vychádzajú? Prečo majú mileniali vysoké očakávania? Alebo teda, ak si myslíš, že máme? Myslím, že je to určite spojené aj s tým, že sociálne médiá, s tým, že veľmi ľahko vidíme, ako svoj život trávia iní a väčšinou každý ukazuje tú svoju najkrajšiu stránku života, čo je podľa mňa super. Ale zároveň u mňa je to podľa mňa aj to, že ja som veľmi vďačná za všetky príležitosti, ktoré som dostala a presne ako aj téma dnešného dňa je, že aké to bolo pred 30 rokmi. Pred 30 rokmi napríklad, keby moja mamka, veľký stratek, úžasný mozog, keby jej niekto povedal, že choď študovať na Tajvan, ako ja som bola, tak by nemohla ísť. A ja som dostala tú príležitosť a preto je to o tom, že keď človek dostane príležitosť, tak akože sa chce chopiť a nechce nikoho sklamať a chce ukázať, že na to má. Tak podľa mňa preto ja som bola napríklad v mojom prípade na to na seba veľmi tvrdá. A nebolo to preto, že by som mala nejakých že šéfov, ktorí by nadávno stále viem, do toho tlačili, alebo že by niekto bol, akože som musela zabriť peniaze pre moje deti. Ale bolo to fakt o tom, že tá vášeň pre tú prácu a ukázať, že dostala som tú príležitosť a na to mám. OK. Martin, my sme sa včera bavili o tom, že či je viacej vyhorenia alebo nie. Jakub spomenul, že ja som teda vyhorel predtým, ako to bolo cool. Moja otázka teda znie, ono to asi nie je úplne coolový pocit, ale je toho viacej, alebo sa len o tom viacej rozprávame a viac si to pripúšťame a tým pádom sa z toho stala téma? Áno. Áno, je to je druhé? Je toho aj viac, aj sa viac o tom vie, aj sa viac rozpráva, pretože jednak napriek všetkému tá psychiatrická starostlivosť je dostupnejšia. Pomerne veľa práce sa urobilo na tzv. Destigmatizácii psychiatrickej starostlivosti a vlastne aj pacientov, alebo aspoň sa pracuje na nej nejaký čas. Ešte to nie je 100% samozrejme. Pracuje sa, intenzívne sa na tom pracuje. Ale existuje štúdia Univerzity v San Diego, ktorá sa zaobrala duševnými poruchami u mladých ľudí a využili skúsenosť, že od roku 1938 sa jeden minnesotský dotazník, sa to volá, MMPI, sa dával študentom a od roku 1951 sa bola veľká vzorka u mladších adolescentov. A naozaj je dokázané, že je viac tých duševných poruch vôbec všeobecne, čo nie len syndromu vyhorenia. A možno by som nadviazal na teba, Dominika, lebo zaujímavé je, že nevplýva na to podľa tejto štúdie politická alebo ekonomická situácia. Ale to, čo na to vplýva, je to, ako mladí ľudia vnímajú to, čo sa im deje, vnímajú ten napríklad ten teror príležitosti, ktorý je, že musím všetko vyskúšať, lebo kde sa vrtnem, tak tam je niečo, čo môžem urobiť, že mám tú šancu. A zároveň sa presúva získavanie pocitu vlastnej hodnoty do vonkajších podnetov. Hej, taká externá validizácia. Hej, čiže nemám ja vnútorný pocit vlastnej hodnoty, ale potrebujem ho získavať zvonka. Za úspech, za, nechcem povedať, že lajky na Facebooku, ale z vonkajších zdrojov, ako keby. A tým pádom musím vynaložiť väčšie úsilie, aby som zvonka dostal tieto dobré pocity. Okay. Že to je jedna z vecí, ktorá sa vlastne deje. Jakub, ty keď si v prírode, tak si robíš fotky, aby ti to ľudia potom lajkovali na sociálnych sieťach? Aj hej, určite aj hej, že tie hory sú pekné, tak zase akože bolo by to škoda. Na to máš lajky, tak vieš, keby som ja vyzeral lepšie, tak aj na seba viem mať tie lajky, ale ty tak musím ísť cez psov a cez hory. Určite tie lajky podľa mňa robia, že veľký nejaký akože tlak. A som odpovedal na tvoju otázku. OK. Miška, otázka. Čo je prvý krok na to, aby človek začal riešiť ten problém? To bude asi u každého trošku něco jiného. Vždycky říkáme, že můžete mít třeba v práci kolegu, který na tom není dobře, ale dokud on sám nebude chtít a nebude to cítit jako problém,
tak nemá moc velký smysl ho někam táhnout a něco s ním pokoušet dělat. To, co mě tady trošku jako možná chybělo, anebo bych to chtěla dodat, je určitě důležitý se o své duševní zdraví starat a nevím, vyvažovat nějakou mentální aktivitu, nějakou fyzickou, mít nějaký hobby a nějak se o sebe tak nějak jako pravidelně. Hlavně tam je důležitá ta pravidelnost, nejenom, že když mám čas, tak to budu dělat. Mm-hmm. Naopak, když přestávám mít čas, tak to mám dělat ještě víc. Mm-hmm. Ale mě tam trošku chybělo to, že ve chvíli, kdy člověku není dobře, a to neznamená, že musí mít nutně depresi, může mít právě to vyhoření, což ještě není diagnóza, tak vůbec není od věci zajít za nějakým odborníkem a poradit se o tom s ním. Okay. A i v tu chvíli si s tím člověkem, který je úplně nestranný, který to není jako povídání u piva s kamarádem, kde se zanadávám, pak jdu domů a pořád mi je vlastně docela blbě, ale s terapeutem, s psychiatrem, si můžu povídat často daleko otevřeněji a můžu i přijít na to, co ten problém třeba je, co ho třeba způsobuje, mluvit o těch příčinách a pak je nějakým způsobem řešit. A i to do nějaké péče o vlastní duševní zdraví může patřit, mm-hmm. a i u toho syndromu vyhoření. Takže ten první krok, kdy si to mnoho lidí uvědomí, bývá ještě mnohdy daleko, někdy i několik let předtím, než třeba vyhledají nějakého odborníka, ale určitě to tam patří taky. OK. Jakub, kolikrát si spal na tom záchodě v Sajžiku, kým si priznal, že je nějaký problém? Ja som si diagnostikoval ten nádor, takže ja som si nieko, len akože, lebo to teraz je to, že ako dlho trvala tá diagnostika? Naozaj, ja som s tým žil, že ja som akože zomrieť, čo není také ľahké. Mne nenapadlo, že som vyhorel vôbec. Okay. Ja som bol v tom, že mám nádor, že to je fyzická vec, takže ja som to neriešil, že mám toho veľa. Až potom, keď som 2 týždne vypol, tak som zistil, že to s tým bolo. A super, že to tú terapiu spomína, že to a ja som vlastne mal a mi to veľmi pomohlo a mal som niekoľko bariér, aby som k tomu išiel. Prvá bola, že to je drahé. A keď na druhej strane si kúpiš akože večeru v tej istej hodnote a to ti nepríde drahé, takže akože investovať do seba v tomto príde veľa ľuďom drahé, pritom je to absurdné. Ako terapia. Áno, že to nie je úplne lacná vec, ak máš asi niekoho dobrého. Druhá vec bola, že som si myslel, že poviem, že keď som aj šiel na prvú, tak ja som tam šiel s tým, že ho idem poraziť. Že akože nemôže byť niekto múdrejší ako ja v tomto, že okay. Iba som šiel s ním si dať battle a ma rozložil hneď počas prvej terapie, takže som tam už potom chodil pekne so sklopenými onými ušami. A ako som tam chodil, aj teraz to čoraz viac uvedomujem, že my sme tu takí všetci, ktorí tu sú dnes, strašne šikovní ľudia, ktorým sa darí, polka z vás extrémne možno aj bohatých a neviem akých, a my o tých terapiách sa môžeme rozprávať, máme na to asi aj peniaze, asi tak vieme sa tam o tom baviť, ale že zaujímavé, že o tých vyhoreniach nejaký akože Matiek, čo majú 5 detí a možno im muž akože ušiel a robí niekde v Samsungu, že o tom sa až tak nehovorí. Mňa by zaujímalo akože viacej toto, aj teraz to ja tak viacej sebe riešim, že my sme tí takí, ktorí aj to máme na to aj čas, aj peniaze to riešiť, ale že čo vlastne oni, čo vlastne aj decka, ktorá nevedia, že niečo také akože existuje a môžu to už akože riešiť možno niekedy skôr, že toto je celá taká neprebadaná téma, že tie terapie sú akoby, že no-go, lebo to aj nevieš, alebo to je drahé, alebo nevieš, že ako to vlastne prebieha. Že by sa strašne zišlo toto nejak ako keby dostať viacej k ľuďom. Mm-hmm. Viem, ako to mne veľmi pomohlo, a že som to strašne chcel dopriať akože viacerým a že práve taký ten mentálny wellness. Zaplatíme si aj tú dovolenku, mm-hmm. ale nezaplatíme si to, aby sme sa vedeli akože o sebe rozprávať a možno spoznať veci, prečo sa nemáme radi a prečo si niekedy ubližujeme celý život a vôbec ani neviem, že kvôli čomu to robíme. Na toto nemáme čas, nemáme na to peniaze a na všetky iné, hej. Okay. Ale stále viem, že my sme tu takí, ktorí podľa mňa všetci na to aj majú čas aj peniaze. By ma zaujímalo tak akože do budúcej diskusie, že ako to dostať k tým, ktorí toto nikdy ja nebudú môcť riešiť, lebo 60 eur za 45 minút do terapeuta proste nemá ako dať, lebo nemá čo jesť potom týždeň. Mm-hmm. Dominika, keď je mladý človek ambiciózny a vyzerá, že má všetko pred sebou, čím musí prejsť, aby si priznal, že je toho príliš veľa? Že ako prebieha ten proces? Nemyslím si, že ako myslí, že čím musí prejsť v robote, alebo čím musí v hlave prejsť. V hlave. Čím musí v hlave prejsť? Musí si... Je to ťažké, lebo keď podľa mňa, keď má človek... ten syndrom vyhorenia, tak sa cíti byť veľmi izolovaný. Mm. U mňa to bolo tak, že keby si ma stretol, tak máš pocit, že som úplne OK. Mm-hmm. A v hlave som mala ako keby... Veľa som porovnávala, veľa som nechápala veciam, veľa som pozerala na iných. A sama som bola na seba strašne prísna. Takže podľa mňa musí prejsť len k tomu, že si uvedomí, že som unavená, že je to OK, že tá spoločnosť je nastavená tak, že ako keby nebolo dovolené ti mať chyby. Mm-hmm. A podľa mňa syndrom vyhorenia, alebo tá vec sa stáva všetko v hlave. Takže ja napríklad nie som toho názoru, že
je to jediné, ako sa to dá vyliečiť aj za úrovni terapiu, ale že si uvedomiť, že tá realita, ktorá je v tvojej hlave a všetky tvoje myšlienky a tie negatívne myšlienky, že toto ti to spôsobuje a snažiť sa tie negatívne myšlienky nejako dať preč. Lebo denne máme 60-80 tisíc myšlienok a 95% tých myšlienok sa každý deň opakuje. Takže ja keď si každý deň myslím niečo zlé, tak vlastne ten život ako keby nemá ani šancu byť lepší. Rozumiem. Martin, je tu otázka na teba, že či vzrast počtu prípadov vyhorenia súvisí s rozširovaním sociálnych sietí, alebo možno, že tú otázku normálne rozšíriť. Že či si myslíš, že sociálne siete majú pozitívny vplyv na duševné zdravie ľudí, alebo negatívny vplyv? Moja obľúbená odpoveď je áno, lebo zároveň na jednej strane zvyšujú povedomie vôbec. Hej, rôzne občianske združenia alebo organizácie, ktoré sa zaoberajú či už popularizáciou alebo destigmatizáciou duševných ochorení, majú priestor na sociálnych sieťach a zároveň obávam sa, že sociálne siete podporujú aj tie negatívne javy, kde každý môže mať hociaký názor, kde sú ľudia traumatizovaní, šikanovaní napríklad už prostredníctvom sociálnych sietí, to je veľký fenomén teraz už medzi mládežou, gymnáziálnou alebo dokonca na základných školách, kde sa šíria rôzne postfaktuálne informácie, ktoré desia ľudí a vyvolávajú pocit neustáleho ohrozenia a strachu, ktorý neprispieva k duševnej pohode a tak ďalej a tak ďalej. Čiže myslím si, obávam sa, že tých negatívnych vplyvov je viac pravdepodobne. Okay. Hej, že motivačné mémy nestačia na skrátka destabilizáciu tohoto trendu. OK. Otázka, nemáte pocit, že rebríčky ako 30 po 30 prispievajú k tlaku na mladých ľudí a k ich prepracovaniu, respektíve, či je ten tlak dosiahnuť úspech skoro niečo, čo vy ste cítili, že keď to nebude do 30-ky, tak už som neúspešný, alebo... Mňa ste už 3 roky nezaradili a predtým ste ma dvakrát hej, takže ja ten tlak cítim a chcem povedať, a že... Bude sa to zvyšovať. Škaredé. Je to škaredé, takže ja úplne súhlasím s tou otázkou, je to hrozné, čo robíte. Ja si myslím, že to je o tom, koho do toho žebříčku dáme. A protože pokud tam uvidíme jenom jeden typ lidí, a lidi s nějakým očividně hodnotovým žebříčkem, který je nastavený na výkon a na zisk nebo na něco takového, tak možná to tak potom působit může. Nicméně mně přijde, že třeba v českém žebříčku se čím dál tím častěji objevují i lidi, kteří možná před pár lety by se o nich jako řeklo, že tam nepatří. A to jsou lidi, kteří mají trošku možná jinak nastavené ty hodnoty a to, co je pro ně v práci důležité. A potom to naopak si myslím, může velmi pozitivně ovlivňovat to prostředí, takže je to hodně o tom, kdo ten žebříček sestavuje, jak a co budeme považovat za ty věci, které by teda se ve společnosti měly vyvyšovat a považovat za důležité. A ještě navážu tady na tu terapii, protože si myslím, že to je důležitý, jak ji dostat k těm lidem, kteří na to třeba nemají. To je jedna otázka. Druhá věc je, aby vůbec věděli, že něco takového existuje a o tom je právě třeba ta prevence, kterou se snažíme dělat my, protože jedna věc je na to nemít, druhá věc je o tom vědět, že to vůbec existuje, že to může pomoct a že to opravdu pomáhá. Takže šířit povědomí a pravdivé informace a říkat, kdo je terapeut a kdo je šarlatán a že něco jiného je léčivý krystal v rohu místnosti, který stojí 15 tisíc korun a něco jiného je poctivá práce na kognitivně behaviorální terapii, je podle mě velmi důležité. Já mám otázku na každého z vás a ak někdo si myslíte, že to tak je, tak mi povedzte. Ľudia sa pýtajú, že či sme dospeli do doby, kedy vyhorieť je niečo trendy a cool a že ľudia sa k tomu snažia cieľene dopracovať. Máte pocit, že to tak je? Ja si napríklad nemyslím, že vyhorieť niečo trendy a cool je to... Je to niečo bolestivé, je to niečo, čo si musí ten človek prejsť. Takže ja by som to akože hovorila možno o tom viac, že možno to nie je až taká známa téma, aby a ešte nie je dosť o nej, sme sa o nej dosť ešte nerozprávali, keď ja hovorím o nej, že je trendy a cool. Lebo je to ako, nie je to nejaký zážitok, ktorý človek chce mať. OK. Martin, z tvojej pracovnej skúsenosti máš taký pocit? Nemám pocit, že to je trendy a cool, myslím si, ale že je trendy a cool klásť na seba veľké nároky a tlačiť na seba. Okay. Čiže je to skôr korelácia než kauzalita. Okay. Ale to, čo mi ešte napadlo, je, že
sa považuje za syndrom vyhorenia to, čo si ty hovoril, že čo nie je. Hej? Mm-hmm. Kedy si bola veľmi módne byť, bolo depresia, hej? To bolo také módne slovo. Každý mal depku z niečoho. Hej? Dneska bol by deň v robote, mám depku, hej? Ale to nie je depresia, to je niečo iné. A takisto to, že zrovna som unavený, alebo mám deadline, ktorý musím dotiahnuť, som vystresovaný, to ešte nie je syndrom vyhorenia. Ale každý, keďže to je populárne slovo, je to taký buzzword, tak sa povie, že som taký nejaký vyhorený, alebo čo. OK, čiže v tomto je to ako keby populárne. A Jakub, ešte otázka na teba, ako sa firmy stavajú k tomu, kedy ich zamestnanec má syndrom vyhorenia, respektíve tvoja osobná skúsenosť, ako zareagovali v Sajiku, keď si povedal, že potrebuješ pár týždňov si oddychnúť? Nie, oni to ako ja som si to v tej chvíli stále nevedomoval, rozumiem, že to je tá vec, že podľa mňa akože väčšina ľudí, ktorá vyhorí, že nevie o tom, že to je tá vec vtedy. Okay. Akože to si poďme spätne pochopí, že sa to asi stalo, ale ty v tej chvíli to neriešiš tak, že až toto je ono, toto už je to. Takže že ani som o tom nevedel, ani oni to nevedeli, ja tak akože možno o rok som si to tak jak spätne dal dokopy, že ty kokso, že vtedy to bolo, že možno aj nebezpečné a blbe, že o tom prvom rade nevedeli. To je jedna vec. A teraz ako na to reagujú firmy? Myslím, že teraz sa o tom hovorí oveľa viac, aj v tých firmách, s ktorými ja pracujem. Tým, že je čoraz drahšie mať tých zamestnancov dobrých, tak si to firmy uvedomujú, že keď si ja odpalím tých zamestnancov, bude ma to stať dvakrát toľko. Čo je podľa mňa pozitívne, že si to uvedomujú, aj keď to je čisto v podstate biznisová vec, lebo ma to bude stať viac. Akurát, že z toho, či to je buzzword a nie je to buzzword, že čo nám tu tak trošku vzniká, je, že to je výhovorka, čo je veľmi nebezpečné. A to nikdy človek nevie posúdiť, že ako to je. A to ja tak cítim, že niekedy to niekto presne použil ako takú akoby výhovorku toho, že proste niečo si posral, niečo si zle zmanéžoval, si ako naložil asi viac, že niekedy si to iba, že posral. A to je tá vec. A niekedy to je naozaj, že to akože vážne, mal by si to riešiť, ale tak to sa nikdy nedá asi tak ľahko určiť. Ale firmy plne pozitívne teraz, to je si myslím, okay, že oveľa lepšie. Dominika, chcela si niečo povedať? Že čo sa týka vyhorenia, tak ešte aj v tom kladieme na seba vysoké nároky. Aby to bolo dobré vyhorenie? Áno, aby to bolo, že mal si silné a bolo to dostatočné, vieš. Že podľa mňa skôr ide o to, že to vyhorenie nie je o tom, že na konci zbierame mŕtve tela, ale že si to uvedomuje v tom bode, kedy to môžeme prerísť a kedy môžeme robiť prevenciu a teda. OK. A ešte otázka na Martina. Najväčšie nejaké prekážky, ktoré ľudia majú, aby sa vôbec dali na terapiu, sú čo? Aby si vôbec povedal, že idem tam. To je možno, Maria, aj na teba otázka. A z mojej skúsenosti pocit, že to musím zvládnuť sám, lebo keď to nezvládnem sám, tak som zlyhal, to je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že keď idem psychoterapeutovi, čo už je teraz také lepšie, ako lebo je to v každom druhom seriáli, tak to je takože populárnejšie, je okay, to také softovejšie, tak už potrebujem pomoc, už keď si to priznám. A potom sú to peniaze samozrejme, pretože vzhľadom na to, ako je nastavený bodovací systém našich poisťovní a podobne, tak veľmi málo psychológov a psychoterapeutov robí na poisťovňu. Mm-hmm. Hej, že individuálna terapia nie je jednoducho presaditeľná a má určité podmienky, obmedzenia, ktoré nie sú veľmi výhodné. A tretia vec je, že ísť psychiatrovi, to znamená, že už som blázon. Mm-hmm. Hej, že stále máme túto stigmu, stále máme túto... ešte aj mám kamarátku, ktorá ku mne išla nedávno a hovorila, že no tak už som sa dostala na tú psychiatriu teda. Hej? A veľmi si to pochvaluje a tak ďalej. Ako je to príjemná psychiatria. Pomohlo je to, ale stále to tam ako keby rezonuje. Hej, že je to zlyhanie, že to je niečo, čo som nezvládol a tým pádom som možno menej cenný, alebo sa mňa budú pozerať cez prsty ľudia. Ľudia to nechcú povedať v zamestnaní, pretože čo keď ich budú nejako vyčleňovať, alebo ich nedaj Bože prepustia, vymyslia si nejaký dôvod, lebo sa na to človeka potenciálne nedá spoliahnuť. Mm-hmm. Je to naozaj niečo, čo stále to povedomie má takúto negatívnu konotáciu, ako keby. OK. A posledná otázka na každého z vás. Čo vám pomohlo dostať sa z toho von? A keby sa to stalo znova, tak čo by ste určite spravili? Tak ja sa léčím už 14 let a nemám, mám jakoby dny, kdy je to lepší a mám dny, kdy je to horší a věřím, že to jednou bude úplně v pořádku, ale pro mě, co je důležitý, je opravdu pravidelná péče o duševní zdraví, to znamená, nenechávám to na poslední chvíli, hlídám si spánek, hlídám si nějakou jako rovnováhu mezi pracovním a dalším životem a snažím se na to prostě myslet včas,
a nestydět se o tom mluvit asi. Pro mě bylo i hrozně důležitý, že vlastně moje okolí o tom ví a že nějaké takové problémy řeším a že už teďka i vím, na koho se můžu prostě obrátit. Mm-hmm. OK. Dominika? U mě, keď jsem cítila tu největší únavu, tak jsem odišla na skoro měsíc preč. Išla jsem do Tajska a tam jsem se věnovala viac veciam ako meditácia, teda, takže pre mňa pomoc je určite meditácia a to, že zamyslieť sa nad tým, čo sa deje a uvedomiť si, čo sú moje projekcie, čo sú moje očakávania a uvedomiť si, že tá realita mojej hlave nie je tá realita, ktorá je tu všade. OK. Jakub? Na to mám tiež ako veľmi podobné, v podstate mať čas sám na seba a plánovať si ten čas mať sám na seba, kedy akože nič nerobím a viem vôbec rozmýšľať sám na sebou, lebo počas toho pracovného dňa na všetky iných máme čas, všetky iné priority sú dôležité, ale na to, že čo vlastne ja chcem a či robím to, čo chcem a či toto je to, čo chcem a to, či to už je pasívne, aktívne, že to nič nerobenie je niečo, čo sa snažím stále učiť a uvedomujem si, že ak sa toto naučím, má ten balans, tú rovnováhu, že to je kritické, že bez toho to nepôjde a to je jedno, či to bude pracovné, rodinné, akékoľvek, že zase do toho spadnem, ak to nebude mať vyvážené a tá vyváženosť akože vo všetkom je tá vec, ktorá je pre mňa dôležitá teraz. OK. A Martin, ty máš ešte tú nevýhodu, že okrem svojich problémov počúvaš aj problémy tých ostatných ľudí. Otázka bola teda, že čo pomohlo sa dostať? Ja mám recept, ktorý nie je asi úplne všeobecne aplikovateľný. Ja som sa zamiloval. A to bolo veľká motivácia, okay, teraz za sebou niečo robiť. A ísť aj do tých vecí, ktoré boli veľmi nepríjemné. Ísť do ďalšej záťaže a postupne to sa to začať spracovávať. To, čo by som urobil inak, asi by som išiel za nejakým psychoterapeutom alebo psychiatrom vtedy, pretože jedna z vecí, ktoré naozaj, keď sa človek dostane do tej poslednej fázy, je, že akýkoľvek kontakt s prostredím, ktoré vyvolalo vlastne, alebo kde sa došlo k tomu vyhoreniu, je nesmierne stresujúci a je to záťaž, ktorú vlastne nechcem mať. Mm-hmm. Čiže ja som sa vyhýbal kolegom, čomukoľvek a tak ďalej. A napriek tomu by som to teraz urobil. A čo robím, naučil som sa vypnúť. Skrátka, že nenosiť si pacientov domov. Okay. Ani klientov domov. Ja som pre nich v tom vymedzenom čase tam a verím tomu, že majú svoje zdroje, ktoré sú schopní využiť na to, aby sa udržali. A zároveň mám tu zodpovednosť voči nim v tom priestore, kedy sa s nimi snažím spolupracovať na tom, aby sme si nastavili veci tak, ako potrebujeme. Obidvaja v princípe, hej? Či už v terapii alebo na ambulancii. OK. Myslím, že by sme sa mohli o tomto rozprávať ešte veľmi dlho a myslím, že by bolo aj veľa otázok, ale už sme tak 10 minút cez čas. Čiže poprosím potlesk pre členov nášho panelu. Ďakujem veľmi pekne Dominike Žiakovej, Márie Salomonovej, Jakubovi Ptačinovi a Martinovi Ondrejkovičovi. Nech sa páči. Dominika, díky moc. A Michal, poď rýchlo naspäť a odovzdávam ti pódium. Ďakujem, Juraj, díky moc všem, protože bylo to velice inspirativní. A my už se blížíme do cílové rovinky dnešního programu, ale ještě předtím, než odevzdáme ocenění českým a slovenským 30 po 30, tak si ugrilujeme dva šéfkuchaře. A já už tamhle vidím Přemka, tak bych prosil Přemka, aby se pomalu začal blížit k nám na pódium, protože v panelu jménem Hot Seats se budete ptát hlavně vy. Takže doporučuji spustit aplikaci Slido, hashtag 30 po 30 a nachystat si prsty a ptát se našich...